Zapíname kufre. Slovensko je na veľmi dlho stratené. Pátrime jednoznačne na východ, nie na západ. A všetky výchylky vrátane pravicových vlád a našej unikátnej pani prezidentky, ktorú nám závidí svet, ale Slovač ju hejtuje do krvi. Boli len chyby v programe. Vývad Slovakia. Rest in peace, napísala europoslankyňa Lucia Ďuriš Nikolsonová, ktorá balí kufre. Europoslankyňa následne napísala aj pozdrav Lucia Ďuriš Nikolsonová napísala aj pozdrav pre Ivana Korčoka. Vážený pán Korčok, milý Ivan, sme na ceste do Bruselu. Preštrikovali sme sa uzavretou maratónskou Bratislavou a odchádzame. Včera rozhodla väčšina. Rešpektujem. O tom je demokracia. Ale ja strašne nemám rada, keď za mňa ktokoľvek rozhoduje. A už vôbec nie tlupa ľudí, vždy pripravených kolektívne nenávidieť liberálov, homosexuálov, sebavedomé ženu, Európsku úniu a NATO. Viem, Ivan, chcel si byť aj ich prezident. Pani prezidentka sa dlhodobo byla za tých najslabších, o ktorých iní politici nezávideli celé 10 ročia. Za chudobných, chorých, nevzdelaných, neúspešných. Napokon ju práve oni zhejtovali tak bolestivo, že stratila chuť a sílu pokračovať. Povedzí vám, za koho sa to vlastne všetci pijeme? Za akú krajinu? Patrí Slovensko naozaj na západ? Túto otázku celkom vážne otvorilo tých 1,4 milióna voličov Petra Pellegriniho. Tie občasné pravicové vlády a naša úžasná pani prezidentka sa javia ako chyba v programe je smerovanie na západ snom Slovenska alebo iba snom bratislavských kaviarní a košických tabačkovských bublín. Celý život sa nedá prežiť v kaviarni ani v tabačke a tam vonku sa to hemži nenavisťou a závisťou a Ficom, Kaliňákom, Bláhom, Dánkom, Šimkovičom a jej chásk cháskou v skice a Pelegrinim. Mal si byť občianský kandidát Ivan ale myslím, že si bol v prílišnom objate lídrov opozičných strán, ktorí na tvojich meetingoch hovorili o potrebe nezávislosti prezidenta. Pelegrini mu vlastne pomohlo, že sa k nemu macošsky zachoval Fico s Dankom. Aj keď je to len Ficova podrštáška, zmobilizoval, zmobilizoval aj tradičných nevoličov, ktorí sa zľakli tvojho víťazstva v prvom kole, a toho, že by mohol nastať koniec picovej vlády. V tomto si opoziční lídry mohli tiež dať servitku pred ústa. Politiku už máš vytetovanú na čele, Ivan. Bolesť z kampane a hnev z prehry utišíš iba tým, že vstúpiš do stranického ringu. Iba vtedy to dá celé zmysel. Tebe aj všetkým, ktorí ti veríme. Lucia Juriš Nikolsonová. Ďakujem ti za sledovanie budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.